V prvom rade sa chcem poďakovať aj za slovo, aj za možnosť tu vystúpiť. Ako môžete vidieť s príspevkom voľby ako ideologický prostriedok legitimizácie politických zriadení z hľadiska dialektického vzťahu systému a revolúcie. Znie to tak odstrašujúco možno na začiatok. A preto možno aj začnem príspevok, ktorý pred vami odprezentujem tým, že je výsledkom interdisciplinárneho výskumu, ktorý prebieha už niekoľko rokov. A jeho výstupmi sú viaceré publikácie na tému ideológií, v rámci ktorých som predstavil už aj vlastné teoretické koncepty, niekoľko vedeckých článkov či vystúpení na vedeckých konferenciách. Ale spomínam to najmä preto, že tieto výsledky už prestali byť sami o sebe motiváciou. V jednom momente výskumu, keď som sa dostával hlbšie k samotnej podstate jeho realizácie, som totiž pochopil, že je šťastí o mne samotnom. Ako by to bolo však možné sklbiť objektivitu vedeckého prístupu so subjektivitou seba samého? Dva extrémne protipóly, ktoré vytvárajú dokonalú fúziu. Možno za to môže dialektika. Začnem však postupne. Okay. Môj príspevok teda uvediem v úplne nezvyčajnom kontexte. Prežiť vystúpenie pred obecenstvom je istou formou precítenia seba samého. Moment vytvára totiž iba vaše hovorené slovo. Pre ilustráciu. V mozgu každého človeka v tejto miestnosti prebiehajú milióny chemických reakcií, ktoré umožňujú spracovanie slov, emócií, pamäte a pochopenia. Vo svaloch riadia chemické reakcie pohyby hlasiviek, pier, mimiky a dýchania. A ak rozprávam o niečom emotívnom, alebo budem rozprávať, môže sa u mňa alebo u poslucháčov spustiť uvoľňovanie hormónov, napríklad adrenalínu. Sú to aj ďalšie aspekty ovplyvňovania okolia, už len čo sa týka samotného prostredia. Pokiaľ sú v miestnosti iné zdroje chemických reakcií, napríklad v prípade premietania tejto prezentácie, prebiehajú tu aj ďalšie reakcie. No a tento kontext som zvolil najmä preto, aby sme si mohli hneď na začiatku stanoviť, čím sa budeme v príspevku zaoberať. To, že som si ho zvolil a že tu vôbec stojím, je výsledkom istej voľby. Čomu slúžia voľby v politických súvislostiach, z čoho vlastne pochádzajú a aké majú dopady na politickú realitu. Práve tomu sa budeme venovať. No a prečo práve dialektika? Načnime ju najprv tým, čo pod ňou máme vôbec na mysli. Nemecký sociológ a filozof Friedrich Engels redukuje zákony dialektiky na 3 podoby. Ide o zákon zvratu kvantity na kvalitu a naopak, zákon vzájomného prenikania sa protikladov a zákon negácie. No a počas môjho kontinuálneho výskumu ideológií som v jednom momente dospel k nemožnosti obhliadnutia nutnosti dialektického nazerania na túto problematiku. Súvis to malo s istým partikulárnym problémom, v rámci ktorého som sa na jeho riešenie snažil aplikovať deskripciu ja od dánskeho filozofa Sørena Kierkegaarda. A tá sa zakladala na vzťahu ja ku ja, ktorý vytvára syntézu následne umocnenú vzťahom k sebe samej. Následne som daný koncept aplikoval aj na vzťah jednej osoby k druhej. No dialektika však zasiahla aj mňa. Zdanlivo v jednom z najťažších období môjho života sa mi nakoniec podarilo skonštruovať teoretickú platformu, čiastočne poodhaľujúcu nelegitímnosť maskujúcu sa za legitímnosť slobodného výberu v neslobodnom systéme. Následne som daný koncept ten koncept aplikoval v výskume, na ktorom som pracoval takmer rok a dokončil som ho až včera večer. No a vlastne dialektika systému a revolúcie sa vzťahuje aj na vznik prírody, teda vesmíru a všetkého okolo nás. Do jeho vzniku, teda do vzniku reality, existoval istý systém usporiadania všetkého, čo existovalo alebo neexistovalo, ktorý naštrbila revolúcia. Rovnaký prístup môžeme aplikovať na myslenie. Istý systém naštrbí revolúcia, ktorá následne zmení východiska. Práve tu však nastáva potreba voľby. No a uvedenú podmienenosť môžeme preniesť aj do politickej voľby. Tá by mala priniesť istú revolúciu politického usporiadania alebo aspoň jeho zmenu. No a je to naozaj tak? Valná väčšina štátov má aspoň nejaký druh volebných procesov, aj keď môžu byť formálne, obmedzené, nedemokratické, alebo aj úplne zmanipulované. Aj v najprísnejších autoritárskych režimoch existujú určité formy volebnej
aktivity na miestnej, komunálnej alebo inej úrovni, hoci ich vplyv na vládu môže byť minimálny alebo neexistujúci. Aj štáty ako Severná Korea, Saudská Arábia alebo Brunei majú aspoň nejaké volebné procesy, hoci ich výsledok je už vopred daný. Význam volieb je teda iba symbolický. Čo ak však uplatníme dialektický princíp zmeny myslenia alebo vzniku všetkého na voľby? Explicitne dodávam, že tieto dialektické princípy predstavujú vzťah systému a revolúcie. Pokiaľ s rovnakou vedomosťou spletitého vzťahu fungovania dialektiky na úrovni reality alebo jej vnímania v rámci procesu myslenia pristúpime k voľbám ako ku konceptu legitimizácie politickej moci, rozdiel medzi voľbami v tzv. Demokratických a autoritárskych režimoch vlastne ani nenájdeme. Jeden z najväčších demokratických teorikov, Giovanni Sartori, odkazujúc na ďalšieho velikána demokratických teórií, Roberta Dahla, rozobral rozdiel medzi oligarchiou, nevolebnou poliarchiou, volebnou poliarchiou a demokraciou. Explicitne uvádza, že podmienkou demokracie je, že démos, teda ľud, musí mať neobmedzenú právomoc vyberať vodcov, aby mohol obmedzovať, kontrolovať a ovplyvňovať ich moc. Na to sú potrebné teda pravidelné voľby. No a tu nastáva problém. Moc je totiž už dávno mimo volených štruktúr. Profesor dejín Jerry Harris tento problém ilustroval na páde mexického hospodárstva začiatkom 90. rokov. Kvôli finančným špekuláciám, ktoré tvoria v súčasnosti gro svetového hospodárstva, a zahraničným investíciám bolo mexické peso nadhodnotené. Keď sa rozhodli finanční kapitalisti stiahnuť svoje miliardy, došlo k hlbokej hospodárskej recesii. Harris v tomto príklade odkázal na výrok Freda Rosena, ktorý dlhodobo pozoroval štáty Latinskej Ameriky. No a ten uviedol, citujem, keďže nadnárodní kapitalisti začali fungovať ako vláda a nadnárodné bankové inštitúcie sa stali naozaj globálnymi, mexický prezident sa stále viac podobal na primátora Detroitu. Prečo však hovoríme v našom príspevku o ideologickom prostriedku legitimizácie politických zriadení? V istej časti gréckej filozofie dochádzame k tomu, že vzniku všetkého prechádzal chaos. Chaos v súčasnom ponímaní je absolútne elementárnou súčasťou hospodárskej súťaže, ktorá je základom celosvetového ekonomického systému. Bez ohľadu na to, či už sú aktérmi štáty alebo nadnárodné korporácie. A tento systém založený na chaose je podmienený pôsobením hegemónnej individualistickej ideológie. Aby som to trochu zjednodušil, ukázal, ako spomínané javy existujú v praxi, porovnáme pôsobenie hegemónnej ideológie k jednému z najtemnejších období ľudskej histórie. Počas nacistického režimu prebiehala tzv. Nacifikácia. Tento pojem bol uvedený v dokumentárnom seriáli Hitler a nacisti Zlo na lavici obžalovaných, kde vystupujú viacerí akademici a odborníci, ktorí sa zaoberajú nacistickým režimom. V praxi sa tento pojem prejavoval tak, že všetky elementy života v nacistickom Nemecku museli byť nacifikované, čo znamenalo, že sa jeden sused s druhým preháňal o to, kto bude väčším nacistom. Aký je teda rozdiel s dneškom, kedy je pre zmenu všetko komodifikované? Teda jeden sused sa predháňa s druhým o to, kto bude mať viac peňazí. Rovnako tomu je aj na národnej úrovni, kedy je meradlom naplnenia účelu fungovania štátu iba rast jeho HDP. Rakúsky psychológ Alfred Adler však tvrdil pri psychológii jednotlivca o tom, že Marx a Engels správne definovali tzv. Ideologickú nastavbu, teda že ekonomická základňa determinuje správanie jednotlivca. Ako je teda možné, že psychológia jednotlivca je konštruovaná jeho často neúnosnou ekonomickou situáciou a aj napriek tomu k revolúcii proletariátu nedochádza, pričom ju Marx neochvejne predikoval ako vyústenie dejinného vývoja. No a na záver, keďže som začal tento príspevok subjektívnou vložkou, tak jej znovu zahrnutím si pomôžem k odrazu k úplnému výstupu. Častokrát v prípade môjho výskumu siaham po protichodnej literatúre. Dokonca to v niektorých prácach uvádzam ako jeden z ich hlavných rysov. Ale robím tak aj v prípade môjho súkromného čítania. A odporúčam to vám všetkým. Spochybňovať samého seba je totiž neoddeliteľnou súčasťou objavenia samého seba. Znova by sme mohli teda hovoriť o dialektike subjektívneho a objektívneho. V súvislosti s prítomnosťou mi tento prístup poskytol možnosť dospieť k záveru tohto výskumu. V diele Kapitalistická revolúcia od amerického sociológa a rakúskeho pôvodu Petra Ludwiga Bergera som si prečítal následovné.
Citujem: kapitalizmus od svojho počiatku pôsobil ako sila kataklizmickej transformácie. Radikálne menil každú materiálnu, sociálnu, politickú a kultúrnu oblasť spoločnosti, ku ktorým prenikol a pôsobí tak aj naďalej. No a práve preto k revolúcii nedochádza. Systém je totiž systémom a revolúciou zároveň. Ako Engels znázorňuje pri rozbore dialektiky, existencia falošnosti sama o sebe dokazuje pravosť pravosti. Preto ho netreba kritizovať. V celom príspevku som to ani ja nerobil, pretože sloboda jednotlivca je napriek jej ideologickej absolutizácii v kontexte neprijatia systému úplne irelevantná. Teraz to možno vyzerá beznadejne, keď nemusí platiť ani demonštrácia zotročenia slobodou, ktorú predostrel politológ Peter Bláha, keď odkázal na Orwellové dielo 1984 a príklad 2+2, a rovnako aj na Dostojevského dielo Zápisky a príklad 2x2. Čo teda robiť? Ako hovoril grécky filozof Thales, bolo by lepšie povedať, že magnet má dušu, než má silu priťahovať. Proti systému tak netreba bojovať silou. Tej má dosť. O tej duši sa však dá pochybovať. Nádej dáva aj Hegel vo fenomenológii ducha, keď hovorí, že vec sa nevyčerpáva svojim účelom, ale prevedením. Všetko spomenuté stačí doplniť Engelsovým výrokom, že všetko, čo vzniklo, je hodné zániku. To platí aj preto, čo žijeme, aj všetky budúce formy toho istého. Ďakujem pekne za pozornosť.